Napriek tomu, že väčšina z nás dovolenkuje a panuje tzv. Uhorková sezóna, my v kancelárii projektových manažerov nielenže odpočívame, ale naďalej aj pracujeme. Projekty nestoja, hýbu sa dopredu a chcel by som vás o nich informovať. Najradosnejšia správa z posledných dní sa týka Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam by mala byť v pošte zmluva na takmer 800 000 eur podpísaná ministerkou zdravotníctva. To znamená, že v najbližších dňoch ju podpíše primátor mesta a tým pádom môžeme začať realizáciu ďalšieho veľkého projektu. Súčasne, pokiaľ teda čakáme na podpis zmluvy, pracujeme na verejnom obstarávaní na dodávateľa stavebných prác, ktoré stále prebieha. Ďalší projekt, ktorý sa v posledných týždňoch pohol dopredu, je rekonštrukcia materskej školy na ulici Andreja Sladkoviča. Zástupcovia mesta prevzali hotovú stavbu, to znamená, stavebné práce boli ukončené. Aktuálne sa pripravujeme na kolaudáciu danej stavby. Zháňame ešte posledné potrebné dokumenty, potrebujeme napríklad energetický certifikát a okrem iného aj rozbor vody. Pravdepodobne to cez okno nevidíte, ale za mnou je vidno, že pokrok nastáva aj v rekonštrukcii kaštieľa, kde sa ukončuje náter fasády a okrem toho, že očakávame, že v najbližších dňoch bude fasáda finálne natretá, takisto už myslím v čase vysielania tohoto príspevku bude viditeľné, že bolo odstranené aj lešenie, tým pádom ten pohľad na kaštieľ už bude o kus veselší, ako bol doteraz. Nové projekty, na ktoré sa chystáme, sú spojené predovšetkým so športovým areálom, teda s tribúnou futbalového štadióna. Aktuálne máme vonku dve výzvy. Jedna zo Slovenského futbalového zväzu a druhá zo Slovenského olympijského výboru. Tam by sme chceli sa zapojiť do oboch týchto výziev a v najbližšej dobe pripravíme projekty, kde požiadame o finančné prostriedky na rekonštrukciu starej tribúny. Oddelenie vnútornej správy okrem každodenných zadaní spracováva aj úlohy dlhodobejšieho charakteru, napríklad opravy miestnych komunikácií. Tento rok máme tiež vytipované niekoľko lokalít. Z toho najdôležitejšie je asi odvodnenie pri večierke alebo pri drevine, kde nám vzniká kaluž pri dažďoch alebo väčších zrážkach. To by sme chceli odstrániť. Podobný problém s vodou vzniká aj pod Kalváriou medzi garážami na Klakovskej ulici, kde tiež pracujeme na riešení odvodnenia a spevnenia ploch medzi garážami. Na Štúrovej ulici vzniká prepadlisko alebo prepadnutý asfalt, ktorý komplikuje prejazd osobným a nákladným vozidlám. A Lukavica, Okruta, v podstate súvislý problém, ktorý by treba riešiť pravidelne, ako aj ostatné lokality, ktoré by sa mohli stať súčasťou opravy miestnych komunikácií v tomto roku v Žarnovici. Taká novinka, tiež namontované infotabule na detských ihriskách na ulici Klakovskej, na ulici Slobody a na ulici Mierovej, kde by mali byť oznámy v podstate za zasklením. Pod Kalváriou máme opravený prívod elektrického prúdu k osvetleniu, ktorý vznikol poškodením pri výstavbe bytového domu na Klakovskej ulici pri Cintoríne. Potom máme jednu z ďalších vecí, ktoré sa venujeme. Zabezpečujeme pre mestský športový areál zakúpenie alebo získanie sedačiek na tribúny, ktoré by sa mali teda montovať až po realizácii hydroizolácie tribúny. Tribúny konkrétne, ktorá je nad kolkárňou. V jarných mesiacoch sme robili výsadbu a výsev pri večierke, pri novovybudovanom parkovisku, kde vlastne k schádzaniu trávneho osiva dochádza až teraz po dažďoch. Po nejakom čase pristúpime aj
k údržbe tejto plochy, ale potrebujeme čas, aby sa ten trávnik dostal do nejakého veku, výšky a nejakej síly. Budeme potom pracovať na tom, aby sme odstránili aj tú burinu, ktorá nám momentálne tento priestor trošku špatí. Opäť bol prejavený v Žarnovici aj vandalizmus, ktorý sa opakuje v menšom či väčšom rozsahu. A tentokrát sa stala obeťou, alebo to odniesla autobusová zastávka pri Večierke, pri Drevine, a kde sa nám podarilo poškodené sklá vymeniť. Pravdepodobne posledným premietaním tento rok počas letného kina bude film, ktorý bol minulý rok veľkým hitom. Je to film Zrodila sa hviezda. Je to film o neznámej speváčke, ktorú objavil známy spevák. Zalúbili sa, takže je to romantika. Ale je to aj o speve, aj o hudbe, takže určite príďte, je to veľmi dobre hodnotený film. Hrá v ňom Lady Gaga, takže je to veľká speváčka, zároveň už aj herečka. A vidíme sa 24. augusta, tiež v sobotu o 20. hodine. Na všetky premietania vás srdečne pozývame, sú to teda vždy soboty. Ak náhodou bude pršať, tak premietať budeme v kultúrnom dome, ale určite nebude, takže sa vidíme v parku pri kostole v Žarnovici. Vážení diváci, možno sa to niekomu bude nezdať, ale najväčšie podujatie v našom meste, a to sú Dni mesta Žarnovica, sa skutočne blížia. Tento raz to bude už v dňoch 6. a 7. septembra a pod týmto názvom sa uskutočnia už po 6. krát. Keďže program sme už uzavreli a je aj zmluvne zabezpečený, dovolím si vás s ním takmer mesačnom predstihu oboznámiť. Piatok 6. septembra oficiálny program začne o 10:30 bábkovým divadlom pre deti Princ Bajaja. Následne to bude blok programu, ktorý si pripravili študenti Strednej odbornej školy Žarnovica. Pred slávnostným otvorením sa predstavia speváčky našej matičnej skupiny Prameň. Slávnostné otvorenie je plánované na 16. hodinu a bude pod taktovkou našej základnej umeleckej školy. Potom bude nasledovať koncert kapely Sokoly a po nich hudobno-tanečné vystúpenie tanečnej skupiny Bartfa, známej z televízneho programu Zem spieva. So zmeneným žánrom bude pokračovať rocková skupina Metalinta, ktorá oslavuje 35. výročie vzniku. Na záver piatkového programu, ktorý by mal skončiť o 22:30, vystúpi speváčka Lina Majer so skupinou. V sobotu 7. septembra bude v kostole svätého Petra a Pavla v Žarnovici omša, čo bude vlastne v rámci programu Dní mesta po prvýkrát. Pre deti je na dobu od 10:30 pripravený dvojhodinový hudobný program pod názvom Ukitas. Od 13:00 je plánovaná hodinová prezentácia nášho Speedway klubu a následne na Májovej ulici prezentácia dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Slávnostné otvorenie hlavného programu druhého dňa bude o 14:30 v podaní nášho speváckého zboru Žarnov pod taktovkou dirigentky Alexandry Kabinovej. O 15:30 bude nasledovať bubnová show Batida. Potom sa predstavia spevácké skupiny Limetka a Drive z našej základnej umeleckej školy. Ďalej to bude hudobno-spevácko-tanečné vystúpenie folklórnej skupiny Haj z Novej Bane. Na 19:00 je plánovaný začiatok koncertu Veroniky Rabada s kapelou a následne vystúpenie hudobnej skupiny Helenine oči. Aj tento raz na záver dvojdňového podujatia vystúpi naša domáca skupina Arkon. Program druhého dňa by sa mal skončiť približne o 23:00. Súčasťou podujatia po oba dní bude tradičný žarnovický jarmok. Vzhľadom na veľmi malý záujem, tento raz nebude samostatný bolší trh, ktorý býval na mestskom trhovisku.
Počas oboch dní si záujemcovia budú môcť opäť vyraziť alebo dať vyraziť Žarnovický dukát, čo budú zabezpečovať členovia miestneho odboru Matice slovenskej. Podľa informácií z klientského centra mestského úradu slúbil príjemné prekvapenie najmä pre záujemcov o občerstvenie a jeden z nových predajcov občerstvenia a návštevníci si budú môcť pochutnať aj na burčiaku, ktorý k jarmoku bez pochyby patrí. Okrem už spomínaných dvoch subjektov svoju činnosť budú počas oboch dní prezentovať nezisková organizácia Stefany, Mestský mládežnícky parlament, Združenie regiónu Gron, v rámci ktorého bude aj Združenie na záchranu hradu Revište, a opäť budú v stánku miestneho odboru Matice slovenskej pôsobiť najmä členky Prameňa, pričom v piatok popoludní bude k dispozícii napríklad aj matičná literatúra. Počas piatka sa opäť budú prezentovať aj Stredná odborná škola Žarnovica a Súkromná stredná umelecká škola Odruša Hámre. Taktiež piatok v čase od 13.30 do 15.00 hodiny sa na začiatku ulice Slobody bude prezentovať Bike Racing Slovakia. Ešte by som dal do pozornosti, že novinkou bude napríklad fotobúdka Fan Selfie, ktorá bude k dispozícii rovnako v piatok, a to v dobe od 12.30 do 20.30. Za sprievodné podujatia možno považovať v piatok začiatok nového ročníka Mestskej kolkárskej ligy a v sobotu majstrovstva Slovenskej republiky v cyklistickom odvetví 4Cross, ktoré iste zvýši aj návštevnosť v našom meste. Snáď ešte uvedem, že podujatie je financované predovšetkým z rozpočtu mesta, ale na základe žiadosti nám na dní mesta poskytol finančnú dotáciu v sume 2500 eur Banskobystrický samosprávny kraj. Samozrejme, že budeme radi, ak na podujatie prispejú sponzory. V minulom roku ich takmer 20 spoločne prispela sumou viac ako 4000 eur. Za poskytnutie sponzorstva patrí vopred všetkým, ktorí tak urobia, veľká vďaka, a všetci budú zverejnení minimálne v oktobrovom čísle Žarnovického mesačníka. Na záver môžem povedať, že občania nášho mesta, jeho návštevníci sa na Dni mesta 2019 skutočne môžu tešiť. No a ešte doplním, že predpredaj predajných miest začal 1. augusta a bližšie informácie pre predajcov sú zverejnené na webovej stránke mesta a taktiež ich poskytne klientské centrum Mestského úradu Žarnovica, číslo telefónu 045 683 0019. Vážení diváci, ďakujem za pozornosť a všetkým vám želám, aby ste do konca mesiaca prežili ešte čo najkrajšie dni prázdnin a letných dovoleniek. V auguste pokračujeme sériou podujatí Leto na hrade. Srdečne vás pozývam na najväčšie podujatie Noc hradov a zrúcanín, ktoré sa bude konať v sobotu 17. augusta. Čaká vás od 7. hodiny večer zaujímavý program. Bude tam kaukliar, budú tam šermiári, bude tam bublinová show, ktorá bude zaujímavá hlavne pre deti. A samozrejme cestou z hradu už tradične na vás čakajú rôzne strašidlá, ktoré takisto v ten deň prídu na hrad. Pozývam vás na posledné podujatie v rámci akcií Leto na hrade, ktoré sa bude konať 31. augusta, v sobotu ráno od 9. Brigáda na hrade, konkrétne detská brigáda na hrade, tak príďte rodičia aj s deťmi na hrad. Naučia sa zachraňovať hrad, naučia sa murovať, budú vedieť robiť s detektorovým kovom a na záver si spríjemníme deň príjemnou opekačkou.